Tam nemusíš ju tlačiť do toho, že musí sedieť. A ideme. A ideme, zrýchluješ. Zrýchluješ. A zrýchluješ. Ideš. Ideš. Super. Maxi, ku mne, poď. Poď moja, tak je hodná oka, no poď. No, je hodná oka. Nevadí, no. A môžeme. Maxi, ku mne, poď, tak je hodná oka. V živote by som si to o nej nepomyslel. Maxi, a for. No, a volaj ju. Ku mne, Maxi, poď. Maxi, ku mne. Poď, Maxila. Nevadí, ale aspoň vybehla za ním. Keď ne, bez vodička, poďme. A ideme. Tak, a ideš. Poď. Tak, jeho náuka, napadná. O chvíľu sa ti vyvleče. Tak, a ešte jednu. Super. Poď, pred. Tak, jeho náuka. No, víteč? No. Dobre, vychválil. Hodná. Dobre. Na 6. mieste sa umiestnila Michaela Demková zo Súdkov Laxi.